Takže čaute ľudia, som ProGamer LP a som tu aj s hosťom. A dneska si ideme zahrať OP Annihilation. Dobre, tak môžeme ísť na to? Ja som nedal FP. Takže, to som ja, dobre. Sorry, zrušiť. F5. Dobre, tak ideme, do jakého týmu ideme? Poďme do Blue. Dobre. Takže ľudia, ja dám strich, aby vás to nenudilo, jak ťažíme. Čo? Takže som tu znova a pozrite, už som ironový a už mám Sharpness 3. Dobre, tak my sa potom vydáme za 2 minúty na diamanty. Ja tam zatiaľ idem. Prepáčte ľudia, tu mám teraz také lagy na strede. Že to naše. A dneska ľudia vodíme aj na Nexus. Fakt. Že. To je dobré. Kámo, dones mi prosím na stred, na tú horu drevo, alebo nemusíš. Odrazenie je lepšie než nezničiteľnosť 3. Ja by som chcel spraviť aj golden jabka, ale nestíhame. Strašne veľa by sme potrebovali zlata. Jaký lak? No. Kamo 7, 6, 5, 4 a sú diamanty. Hej. Takže ľudia, ja dám teraz trik a keď budem diamantový, tak to spustím. Tak zatiaľ čus. Takže čaute, ja už mám brnko spravené, diamantové, ako vidíte. Hej. A teraz si idem spraviť ešte s diamantovým blokom, diamantový blok enchantnúť. A aby ste vedeli, aby ste aj hrávali tento server, tak budete ho mať v popisku videa. Dobre. Čo? Že? Fokus vážne ľudia, prepáčte za tieto lagy a dávate čo najviac odberov. Hej, to sa nedá. Ja neviem, ale pol hodinu, kým to vystrihneme. No, ľudia, takto sa dohodneme, že toto video bude čo najkratšie a čo najrýchlejšie budeme zničiť Nexus.
Ale to sa nedá. Lebo Nexus je až v 5. A strnče sa... Nie, strnče sa dajú robiť v 5. Nexusy už sú v 2. Si tu. Mám 6 diamantov. Ja 5. Šesťdesiat. Dobre, tak ľudia, dám tiež trik a keď budem enchantnutý, tak dám video. Čus. Tak ľudia, už som tu. Enchantnutý. Teraz idem robiť strnče. Hej. Prečo? Mhm. 6 minút natáčam, 5 minút bol strih. No dobre, ticho teda. No a ešte kým ho dáme na YouTube. Hej. Ja viem, dobre. Ja už točím, hej, kámo. Takže potrebujem uhlie. Áno. A máš kovadlinu? Kde? A ja chcem. A ty si kde? Pri červených nič. Kde? Čo? A kde si ty? Zabil ta? Hej, please, kde je ta kovadlina? Lagy. Hej, trocha. Na strede som. Poď pri Nexus. Ja tu si. No daj mi kovadlinu. Shit. Mám. Neviem, sila 2. No daj polož tú kovadlinu. No hej. Ale ja ho mám jen tam. Polož tú kovadlinu rýchlo. Ale ja ho mám v 6. Ty si, nerob, daj to tam. Fakt. Vieš čo mi padlo? Síla ohne 1, ostrosť 3. Meč. To je lepší meč než ostrosť 3 diamantový. Počkaj. Tento má 10,75, diamantový je lepší. A aj tu je 9 minút.
Počkaj, tak jeden. Som späť, počkaj. Hej, počkaj, ja ti dám a choď zobrať vodu. Ja mám goldy. Tak ja idem zobrať vodu rýchlo. 21, ale mám ich aj v pece. Kámo, ale budeš so mnou na diamantových. Hej, v prvorade budeme na diamantových. Potom budeme na kožených. No najprv na diamantových, lebo tí majú dobré meče teraz. Hej, tak poď rýchlo vypíkať. Ja viem. Ty kokos, to musíme stihnúť, to stihneme. Ja mám. 13. Nevieš. Hej. Hej, ale my si robíme stranče. No poď ti kokos, rýchlo. 4. Už ma zakilia, už ma kilia. No tak ľudia, toto bude o ničom video. Ja mám tvoje veci, ja zdrhám. Nemám. Počkaj, mám. Kokos, tam už sú dvaja. Ja ho neviem ani trafiť. Kokos, aké heky. Ale vážne. Dobre, tak teraz sme prehrali. Vôbec nám neničia Nexus. Ničia. Hop, sorry. Ja ho možno dám. Nedám. On má krompáčom bije. Kámo, víš, aký má dobrý krompáč? Hej. O, je mŕtvý. To fakt. Ty sa máš. Aj tak sme prehrali, pozri sa. Aj tak sme už prehrali. To bude môj. Čo, ja už som dole. Hej. Vyhral red. Dobre, počkaj, FPS. Počkaj. Takže čo? A to bolo, kde dalo lobby. Takže čau. Čo sa stane? Takže čaute ľudia a dávajte odbery, like, zhliadnutia. Čaute.